Vítajte pri dnešných kryptoraniach. Sledujeme veľké šialenstvo u memecoinov, ktoré pramení z ešte väčšieho šialenstva na akciových troch. A popri tom vidíme mierne rastúci bitcoin, informácie o tom, že bitcoin možno už vystúpil z nebezpečnej zóny po halvingu. Alebo popri tom, ako sa objavujú správy, ako japonská spoločnosť napodobňuje microstrategy a prechádza na nejaký ten bitcoinový štandard. O tom všetkom, ale nielen o tom v dnešnom prehľade. Ja som Martin, toto YouTube kanál zaujalo ma rubrika kryptorania sa vám tento obsah páči, díky za like, díky za odber, ďakujem aj tým, ktorí podporujú túto tvorbu cez Donaty, cez Lightning Network. Bitcoin stojí aktuálne 61 990 dolárov za posledných 24 hodín v miernom pluse. Ethereum za posledný deň veľmi mierne oslabilo, ale nevidíme tam žiadne významnejšie pohyby. Pokiaľ ide o tie najväčšie kryptomeny, memecoiny však predvedli veľmi výrazný rast, obz, obzvlášť niektoré tie menšie, ja sa k tomu už o chvíľu dostanem. Kým sa však k tomu dostaneme. Najprv by som zhrnul ešte to, ako sa darilo ETF kam na Bitcoin. Včera sme tam videli príliv kapitálu v hodnote 66 miliónov dolárov, respektíve 1048 Bitcoinov, ktoré boli nakúpené fondami Fidelity, Bitwise a Vanek. Všetky ostatné ETF na Bitcoin skončili v neutrálnych hodnotách, čiže ani prílivy, ani odlivy, ani odlivy z Grayscale Bitcoin Trust, čo teda viedlo k tomu, že napokon tie ETF skončili v tej kladnej bilanci. Oveľa horšie skončili ETF v Hongkongu, sme videli odliv 519 bitcoinov. Z pohľadu vplyvu na cenu bitcoinu nič dôležité, ale išlo v podstate o zmazanie prílivov za vyše posledný týždeň do tých hongkongských ETF. V podstate sa to vrátilo na tie úrovne, na ktorých štartovali po prvom dni obchodovania tých spotových ETF na bitcoin v Hongkongu. Čo teda len opäť potvrdzuje to, že vplyv tých hongkongských ETF na bitcoin je absolútne minimálny a zanedbateľný na rozdiel od teda tých amerických ETF, ktoré dokážu tú cenu ovplyvňovať, čo sme sa presvedčili najmä vo februári a v marci, ale vlastne aj v januári, keď boli spustené apríl, bol už o čosi horší, ale vlastne to opäť vplyvalo na tú cenu Bitcoinu tým negatívnym spôsobom. Pokiaľ ide o Bitcoinové ETF USA, ešte by som zmienil, že sa objavili ďalšie správy, ktoré potvrdzujú, že teda tieto ETF-ka, aj keď v malej miere nejde o významné investície, akumulujú na svojich súvahách aj banky. Potom ako sa objavili správy, že JP Morgan a Wells Fargo majú menšie expozície pod 1 milión dolárov v Bitcoinových ETF tak tieto informácie boli potvrdené aj v súvislosti s Deutsche Bank, UBS, HSBC a BNP pa, Paribas. Čiže viaceré popredné svetové banky nielen z Wall Street majú na svojej súvahe nejaké malé expozície voči spotovému bitcoinovému ETF z USA, či už ide o BlackRock alebo iné ETF-ka, Bitcoin Trust, ProShares, tam bolo aj Futures Bitcoin ETF v expozícii týchto bank, takže... Takže nejaký taký zaujímavý náznak z Wall Street, že to vnímajú ako relevantnú triedu aktív, aj keď do toho vo veľkom neinvestujú. Tu tak samozrejme vidíme. Poďme k tým memecoinom, to je top správa dňa a budem o tom detálnejšie hovoriť aj v rubrike trhy dnes. Totiž po dosť dlhej prestavke sa nám ozval Kid Gill, známy aj ako Roaring Kitty, ktorý mal na svedomí veľký hype okolo akcií GameStop, ktoré vypumpovali v roku 2021 ceny pod nejakých 5 dolárov za veľmi krátky čas až na cenu 80 dolárov, čiže obrovské rasty. No a Kid sa opäť po dosť dlhej prestavke ozval a zase vypumpovali akcie GameStopu o 74% počas šerajšieho obchodného dňa, no a akcie AMC vypumpovali o 78%. Detalnejšie o tom, že ako sa to podobá na roku 2021, sme písali v článku na FTNews.sk a ja to detálnejšie opíšem v tej druhej dnešnej rubrike trhy dnes, ale na toto reagovala aj meme scéna, pokiaľ ide o kryptomeny a na Solane existujú dva rovnomenné tokeny AMC a GameStop GameStop, ktoré spravili okolo 550 a 1200%. Uh, podľa informácií Cointelegraph dokonca mám pocit, že to ešte vystrelilo viac potom, keby sme sa pozreli na aktualizované data. Uh, Upozorňujem, že tie tokeny nemajú nič spoločné priamo s tými firmami. Uh, sú to len tokeny, ktoré proste majú rovnaký názov a vznikli uh, na uh, soláne na to, aby slúžili na takéto extrémne špekulatívne uh, účely. Nikto netušil teda, uh, že Kid Gill niečo také spraví, že tweetne a všetko vypumpuje, ale vyzerá to tak, že sa nám možno rozbieha nové, vl, no, nové kolo veľkého šialenstva na Wall Street okolo GameStopu aj keď to má zjavne asi horšie podmienky ako v roku 2021 na nejaký dlhodobý úspech ale e, určite na to budú reagovať teda naďalej aj MemeCoiny, coiny, len by som doplnil, že Dogecoin spravil nejakých 10%, Shiba Inu 8 Pepecoin 20%, Doge With Head 8, Floki 22, Bonk 8 no a tie tokeny GameStop IM si spravili e, stovky e, percent rastu pod tom, ako Kid Gill rozputal novú vlnu šialenstva na Wall Street. Ako vravím, ja to detaľnejšie rozpíšem, a teda nie rozpíšem, ale rozpoviem v tej druhej dnešnej rubrike, v rubrike Trhy dnes, ak vás to, ak vás to zaujíma. Poďme ale ďalej ku uh, témam, ktoré súvisia s kryptomenami. Japonská spoločnosť Metaplanet, ktorá sa obchoduje na Tokijskej burze cenných papierov, oznámila, že pridala Bitcoin do svojej súvahy a vníma Bitcoin ako svoje nové rezervné aktivum, prinútila uh, ho k tomu ekonomická situácia v Japonsku, slabnúci jen, uh, ktorý od úvodu roku 2020 2024 najhoršou menou spomedzi košatých veľkých svetových mien, ktoré sú porovnávané s americkým dolárom a voči doláru je na minimách, ktoré pripomínajú obdobie 90. rokov minulého storočia. Metaplanet k tomu povedala, tento krok je priamou reakciou na pretrvávajúce ekonomické tlaky v Japonsku, najmä na vysoké úrovne štátneho dlhu, dlho, dlhotrvajúce obdobia negatívnych reálnych úrokových sadzieb a v dôsledku toho sladnúci jen. Firma má podľa tých informácií, ktoré sa objavujú na sovahe okolo 117 bitcoinov, nakupovala ich za priemernú cenu okolo 65 tisíc amerických dolárov, čiže vstúpila do toho naozaj len nedávno. Investori sa potešili, je to malá firma s nízkou trhovou kapitalizáciou, takže dosť volatilná môže byť v reakcii na takéto správy. Akcie tejto firmy vstúpili z nejakých 21 na 35 jenov v priebehu niekoľkých hodín potom ako firma v podstate ako keby de facto naznačila, že ide byť nejakou tou japonskou verziou MicroStrategy, že prechádza na nejaký ten bitcoinový štandard alebo teda bitcoin bude vnímať ako rezervné ak aktívum. Doteraz spôsobila hlavne v tradičnej investičnej scéne, čiže sa špecializovala na tradičný akciový trh. Inak do firmy sa zapojil aj Dylan Leclerc, to je meno, ktoré vám môže niečo vraviť, je to prominentný trhový analytik zo sveta kryptomien, ktorý sa stal riaditeľom pre stratégie kryptomien v tejto japonskej firme. Keď hovoríme, alebo keby sme hovorili trochu o tradingu, tak Rekt Capital, známy trader z Twitteru alebo XK, povedal, že Bitcoin sa pravdepodobne už dostal z nebezpečnej zóny po halvingu, ale nevie to 100% potvrdiť. Ak sa tak stalo, tak tá nebezpečná zóna skončila po 47 dňoch, kedy Bitcoin našiel dno okolo úrovne 56 tisíc dolárov. Ak by klesol ešte viac, tak by išlo o najdlhšie obdobie po halvingovej korekcie v histórii po halvingoch, ale on si teda myslí, že sme už z tej nebezpečnej zóny, ktorá býva typická po halvingu preč a Bitcoin má vytvorené podmienky na to, aby v nasledujúcich mesiacoch, hlavne v tom druhom poloroku 2024 mohlo rásť. Podobne sa vyjadril aj Roll Paul, zakladateľ spoločnosti Global Macro Investor, známy investor z Wall Street, ktorý si myslí, že jeseň a zima budú veľmi zaujímavé obdobia tradične pre trh s kryptomenami, väčšinou sa im vtedy dári najviac a pri Ďalšie likvidity. Podobne ako Arthur Hayes, bývalý CEO on očakáva, že uh, znižovanie úrokových sadzieb a ďalšie fiškálne kroky potenciálne americkej vlády pred americkými prezidentskými voľbami by mohli hrať do karát rizikovejších asetov, ako sú aj uh, kryptomeny. No a na záver by som ešte uh, dnes zmienil, dnes to bude o čosi kraje čie, uh, zaujímavú kauzu medzi Tetherom a spoločnosťou Ripple. Sú tam rôzne obvinenia a podpichovačky medzi týmito dvoma firmami. Ripple je teda firma, ktorá je častokrát úzko spájená aj s kryptomenou XRP, kým Tether je spoločnosť, ktorá stojí za najväčším stablecoinom na trhu USDT. No a Paolo Ardoino, generálny riaditeľ Tetheru, reagoval na nedávne slova Breda Garlinghausa, šéfa spoločnosti Ripple, ktorý si tak nejak kopol do Tetheru a Arlo Ardoino uviedol neinformovaný generálny riaditeľ, tým myslí teda Garlinghausa, ktorý vedie spoločnosť, ktorá je predmetom vyšetrovania SEC, uvádza na trh konkurenčný stablecoin a teraz vlastne šíri strach o USDT. Ide predovšetkým o to, že Garlinghouse ešte minulý týždeň povedal, že povedal, že má nejaké pochybnosti ohľadom USDT stablecoinu a že bude pravdepodobne čeliť výraznému tlaku zo strany americkej vlády, že je o tom absolútne presvedčený. K tomu sa prijedal aj David Schwartz, technický riaditeľ spoločnosti Ripple, ktorý k Tetheru povedal, alebo teda k USDT, okolo stablecoinu Tether je príliš veľa neistoty. No a teda ten Ardoino v podstate reagoval na tieto ich vyjadrenia a upozornil na to, že jednak môže ísť o nejaké také, nazvime to, pomluvy, alebo ohovaračky kvôli tomu, že Ripple sa chystá spustiť vlastný stablecoin, čiže v podstate robia nejakú zlú reklamu ostatným stablecoinom. No a že teda Ripple sama má o sebe problémy s regulátormi. Vlastne dá sa povedať, že z pohľadu toho, kam až to zašlo väčšie než uh, Tether, čiže je to také nejaké malicherná z ich strany, že takto kritizujú USDT. Ardoin opäť zopakoval, že ich stablecoin je uh, transparentný, alebo teda dostatočne krytý americkými dolármi. Uh, my im do kuchyne samozrejme nevidíme, ja len vám takto sprostredkovávam tie informácie. Uh, inak zaujímavé je, že Garlinghouse reagoval potom aj na Ardoina a povedal, že to, ako si to on vysvetlil, nebol priamy útok uh, Ripple voči uh, Tetheru. A uh, citujem, uh, môj bod bol, že americká vláda jasne naznačila, že chce mať väčšiu kontrolu nad vydavateľmi stablecoinov krytých americkými dolármi a teda Tether ako najväčší hráč je v ich zornom poli. Že vraj to teda neznamenalo nič viac, nič menej, len takéto nejaké konštatovanie v Tetheri, ale zjavne neboli príliš nadšení z tých komentárov spoločnosti Ripple. Asi tam cítia, že to všetko smeruje do takého stavu, že tam bude možno aj nejaký konkurenčný boj medzi Tetherom a Ripplom, ak teda Ripple vydá vlastný stablecoin. Takže... A toľko k tým najzaujímavejším správam zo sveta kryptomien, ale dnes, dnes aj pre špekulantov sú viac ešte zaujímavé tie správy z Wall Street v súvislosti s GameStopom, takže pozrite si druhé dnešné video. Díky, že ste tu boli a prajem vám pekný deň.